Takže čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes v hre American Truck Simulator začneme preskúmavať nové DLCčko, ktoré nám pribudlo do tejto hry. No a konkrétne sa jedná o DLC Montana. Takže ja vás vítam pri American Truck Simulatore a áno, máme tu nové DLC Montana, ktoré si pôjdeme dneska trošku preskúmať a v rámci Montana DLC tu máme dokonca aj Cruising Montana Event, ktorý nám ponúka 12 zásilok, že máme odviezť do 12 rôznych miest v Montane a môžeme z toho mesta alebo do toho mesta a musí to byť dlhšie ako 100 míl a nesmú sa tie mesta pravdepodobne asi opakovať. No a odmeny, keď sa splní 100 miliónov míl v ATS-ku vo World of Trucks, tak dostaneme nejaký safírový ornament a osobný gól, keď splníme 12 zásielok z 15 miest, tak dostaneme osobný achievement a Majestic Montana Grizzly Tempt ATS Track Paint Job. Takže dostaneme ešte nejaký paint job v rámci ATS-ka od Montany, niečo ako Montana Grizzly. Uvidíme, čo to bude zač. Pravdepodobne to bude asi nejaký možno medveď. Uvidíme. A event končí v nedeľu 25. septembra o 23.59 miestneho času. Takže poďme na to. Môžeme si vybrať nejaké mestečko. Dám prehľadávať prepravy, ale počkať. No, ja to spravím takto úplne. Ideálne. My sme v mínuse, ale to vôbec ľudia nevadí, pretože ja to vyrieším nasledovne. A teraz sa rýchlo presunieme do mestečka Bud Riverton, alebo sa môžeme presunúť do Idaho Falls a odtiaľ ísť do Montany. Takže ja sa presuniem asi do Idaho Falls. Potvrdiť rýchle cestovanie. Super. Ťahač. Paráda. Ťahač nie je uspôsobený na rýchle cestovanie, pretože je trošku rozbitý, no. Do frasa. S tým som úplne tak nerátal. Mám tu nejaký iný ťahač, že by som zobral? Ja tu mám správca ťahačov. Aké tu mám? Traky. Kenworth. International LT. A dokonca ešte v rámci updateu v American Truck Simulatore tak nám pribudol aj Western Star 57X-ko a tento ťahač je ako taká novinka. Niekomu tu banka zoberie všetko. No, to sa určite nestane. Freightliner Cascadia, alebo zoberieme... No, by som najradšej zobral tento International 9900-ku, Ičko, ale... To sa bojím, že úplne to asi neprejde, no. Počkať, nemôžem ho presunúť. Ideálne. Ja ho presuniem do Fort Collinsu. Riadiť, tak. Ideálne, presunul som si ťahač a odtiaľ zoberieme potom náklad priamo do Montany, ak tam niečo také bude. Čo dúfam, že áno. Snad by tam niečo také mohlo byť. Dobre, ja si zoberiem nejaký náklad. Dopravná firma. Počkaj, nie je dopravná firma. Exterka, ty vole. Počkaj, kam to hodilo? Lol. Počkaj, WTF, kam to hodilo? Ja sa nechcel ísť sem. Port Collins, Denver. Počkaj, to mi niečo nesedí. Keď to dám presunúť... Prečo ma presunulo do Arizony? Ja som chcel ísť tu, do Fort Collinsu. To by malo byť toto pri Colorade. A mňa random hodilo do Arizony. Tak ideme sem. Tak a teraz dúfam, že to bude OK, že nenastane nejaký problém. No dobre, ja zoberiem Exterku. V akej prdeli vlastne ja som? Prečo som vo Flagstaffe? Prečo? Ja chcem ísť do Fort Collinsu, to je tuto hore, tuto. Fort Collins, tam chcem ísť. Tá hra úplne ma trolí, počkať, ja chcem ísť. International 9900, presunúť ho chcem. Rozumieš, tuto chcem ísť do Fort Collinsu, tak to už pochop, blbá hra. Dobre, kam ju hodilo? Ty vole, ja to hru neznášam do prdele. Fakt, ja ju neznášam. Ono mi to prehodilo stále na domovskú garáž do Flagstaffu. Ja nechcem ísť do Flagstaffu do Paroma, ja chcem ísť do Fort Collinsu. Počkať, lol. Že by to pochopilo, ty vole. Ono, že by to naozaj pochopilo.
Konvoj nie. Dobre. Teraz by to možno mohlo pochopiť. Počkať. Intentional 9000. Riadiť ho. OK. Uvidíme, kam nás to hodí. Dúfam, že nás to hodí do Fort Collinsu, pretože odtiaľ by som chcel brať náklad. Ale nie som si úplne na 100% istý. A veď označ garáž a daj odcestuj, no. To ma tiež teraz napadlo, ale... No. Kde sme? No super, vo Flagstaffe. Počkať. Takže označíme garáž. To bude najlepšie riešenie. Odcestovať. OK. Tak, dobre. Teraz by to už malo byť v pohode, no. Už by nemal byť s tým problém, dúfajme. Tak, odcestujeme do Fort Collinsu a odtiaľ pôjdeme zobrať nejaký náklad a pôjdeme smer Montana. Dobre, už sme tu, no. Už to je OK. Ponuka práce, exterka. No a my sa potrebujeme dostať do Montany. To bude asi označené akože MT. Áno, to bude označené MT Montana. No, mohli by sme ísť sem. Miles City. Ťažký buldozer. To by celkom šlo. Alebo zemiaky by sme ešte mohli viesť, ale zemiaky som už kedysi viezol. Viete čo, povezieme ten ťažký buldozer. Bude ideálne. Dobre, začať prepravu. A jasne, určite je na tom ťahač uspôsobený. Nebojte sa, on to zvládne. To je profi ťahač. Určite nezlyhá. Ale tak random sa potom zadrie. Úplne, že zničíme nový ťahač. Naskoč. No konečne. Dobrý ťahačík, OK. Tak je tu. Vycúvam. A ideme pre náklad a pôjdeme potom do Montany. Náklad máme od seba nejakých 10 mil. Takže to je pohodička. To tam za chvíľku budeme. Aj červená. Oprav ho chudáka. Nemám peniaze, takže chudák musí ešte vydržať. Nemám peniaze na opravu teraz. 6000 na konte, to je akurát tak trochu na palivo a to je všetko. Tak ho zošrotuj. Ešte lepšie, no. Úplne. No. Nemám na teba peniaze na opravu, tak vieš čo, ja ťa zošrotujem rovno, úplne. Chudák ťahač, keby mal rozum a toto by počul, tak úplne by sa zlakol. Pôžička pomôže. Nemám už nárok ani na pôžičku, to je ten problém. Už si nemôžem požičať. Práve to, čo som si požičal, tak nás dostalo z mínusu, aby som mohol aspoň odcestovať tuto blízko Montany, aby sme si potom ukázali Montanu. Takže už nemám nárok ani na pôžičku, to je ten prúser. Super, ešte pred nami je šerif, nesmiem ho nabúrať. Inak to dopadne katastrofálne. Aj tá prevodovka. Lol. Tak predaj nejaký ťahač. To by bola škoda. To prežijeme. My sa určite vyhrabeme s dlhou. Vykradni banku. Úplne najlepší nápad, no. Keby to tak šlo, ideme, namierime tam ťahačom úplne do banky, že vykradáme banku, že dajte nám 2 milióny. No, odťahovka nás tu obieha pekne. No, nemá šancu na nás. My sme lepší ako odťahovka. To stíham. Vidíte? Hovorím, že to stíham. Žiadna pokuta. No tebe banka tie ťaháče zoberie takýmto tempom. To sa nesmie stať vôbec, to nezoberie mi banka. Určite nie. Určite mi ich nezoberie. A čo to tam bolo za blikajúcu značku? Dúfam, že nič vážne. Že to prejdeme v pohode. Super, prešiel som trošku na červenú. Au, zošrotoval som auto, no už to začína. Pokuta $900 za nabúranie do auta. Dobre, toto by to malo byť, že? Áno. Bitumen. To je nejaké nové skladisko. Teraz neviem, kde mám hľadať náklad, ale to bude asi niekde vzadu.
Dobre, už ho vidím, akurát keby mi ešte nezlyhal motor. Dobre, ja sa takto aspoň nasmerujem. Dobre, a teraz sa ho pokúsim naštartovať. Dobre, vynikajúco. No konečne. Dobre, a môžeme vyraziť. Akorát mi ešte zhasol motor. Dobre, tak a teraz môžeme vyraziť. No a som zvedavý na tú Montanu. Pretože fakt sa na to teším, je to nové DLCčko a... Počkaj, zobral som to z exterky, že? Áno, dobre, zobral, chvála Bohu, tak. Blikajúca značka o chvíľu ATS nereaguje, alebo crash... Crash head dôvod, chybná textúra značky, úplne no. Že by tak crashla celá hra. To sa snad nestane. Poškodenie ťahaču 50% a Andy, to je v pohode, to je iba lak. Áno, na 50% je poškodený iba lak. Na 80% to už je trošku možno poškodený aj motor. A na 100% to je trošku zlý štarter v ťahači. To inak, on je úplne v pohode ten ťahač, no. To teraz iba poškodený lak, takže to, že zhasí, no to je iba kamufláž, že sa tvári ako pokazený. Inak on je úplne v pohode. No, trošku si cíti tú váhu, že má sa trošku problém ten ťahač rozbehnúť, ale keď sa rozbehne, tak už ide, no. Takže sa to pokúsime nejako doviesť. Lol, odťahovka, alebo čo to je, nejaký ťahač elektrikársky. Ale keď sa predostaneš do mínusu, tak si povieš... Pohoda, to je hra horšie, je to byť v mínuse v realite. Presne, áno, to je ešte horšia vec, no. Počka, doprava môžem ísť na červenú, že? Vol, na čo to zastavujem? Tak. Ty vole, to čo je za pravidlo? Amerika má skurvené pravidlá. Ty vole, nie! Kamo, nezasekol som sa vôbec. Doprava som odbočoval a oni mi dali pokutu. To, čo je za krajinu, prečo mi dali pokutu, keď doprava je povolený prejazd na červenú. Ako chápem, že keby som išiel rovno, že dostanem pokutu, ale išiel som normálne doprava a doprava v Amerike je prejazd na červenú povolený. Ale zrejme asi nie vo všetkých situáciách. Včera som na vlečke viezol nadmerný náklad v IRL, pekne. Pekne, pekne. Dobre, môžeme. No rozbehni sa. Keď sa rozbehne, bude opäť červená. Spánok mám radšej vypnutý, pretože to by som skrachoval, keby som mal teraz zapnutý ešte aj spánok. Tak úplne by ma to zrujnovalo. Takže spánok máme vypnutý teraz v American Truck Simulatore. Prečo už nemôžeme mať takú finančnú situáciu ako v Euro Truck Simulatore, že tam sme už celkom za vodou a máme dostatok peňazí. Toto vždy musí mať nejaké problémy ešte v ATS-ku. Ale to prejde takisto, určite. Ty vole, teraz tam skočila zelená a ja som zadupol brzdu. To nemohla tam tá zelená skočiť skôr, som nemusel zadupávať toľko brzdu. Tak si vypni pokuty a hotovo. To by potom ale nebolo tak reálne a nebola by to taká sranda zase. Pretože takto je to aj taká určitá výzva, že či dokážeme vôbec tie požičky splatiť a či dokážeme prežiť. Kým sa pozbierame na nohy naspäť. Počka, teraz pôjdeme asi rovno a potom budeme odbočovať dolu. V GTAčku je odbočovací pruh a z neho sa dá ísť rovno, keď si v ňom.
a ideš rovno, tak NPC, čo chcú odbočovať, tak na teba trúbia, jak jebnuté, to by mali opraviť pekne. Tak povedzme, že možno v tom GTAčku je trošku tá inteligencia taká všelijaká, ale zase na druhú stranu možno je aj dobrá, nie? No, keď trúbia, že keď si v odbočovacom pruhu a nemáš tam čo robiť a ideš rovno a proste neodbočíš. Tak je to pomaly ako v realite. Nemal si smerovku, kedy? Ja som vyhadzoval vždy smerovku. Aj tam, keď som odbočoval na tú červenú, sa mi zdá, že ja som dal smerovku. Ale ono mi to dalo pokutu. Ja za to nemôžem. Povedzme, že ja som vyhodil smerovku, ale určite tá žiarovka sa vypálila a preto nám zaznamenali pokutu. No, tam bola policajná kamera, ktorá zaznamenala, že tá smerovka mi nebliká a preto mi naparili pokutu. Skôr by mali v My Summer Car zlepšiť a bratranca si videl fotku, čo som poslal, aké to mám kvôli nebu do. Trošku nabúrané, no. To sa stáva, no, keď stretneš bratranca zeleného diabla. Inak v My Summer Car je taký ten malinký update, takže môžeme ho niekedy pozrieť. Niekedy dáme také videjko, ale ja potom ešte musím dokončiť celkovo ten save z My Summer Car, aby som už ho mohol natáčať, pretože zatiaľ stále ho mám ešte taký, že nie som v tej pozícii, kde by som mal byť, aby som mohol pokračovať v natáčaní, čo je trošku problém. A potrebujem sa tam nejako dostať, aby sme to mali hotové, aby som mohol pokračovať. A potom by už normálne vychádzali aj videjka z My Summer Car. Pretože viem, že My Summer Car je vaša taká najobľúbenejšia herná séria na mojom YouTube kanáli. Dobre, nádrž máme ešte našťastie nad polovicou. Takže o palivo sa nejak strachovať nemusím. A môžeme pokračovať. Vyskúšame, koľko to dá. Ale podľa mňa viacej ako nejakých možno 65 mil to asi nedá, pretože to bude asi maximálny obmedzovač pri exterke. Pravdepodobne. Uvidíme, nakoľko sa to vyšplhá. Dobre, na váhu na čase nemusím ísť. 63 mil, no. 5, alebo to bude 75 mil. No, 65, ja som to trafil, dobre. Takže 65 mil je obmedzovač pri exterke. Výborne. My Summer Car má dosť zhľadnutí a dlho nevyšiel diel ďalší. No, mohol by vysť teraz z tohto updateu, ktorý bol taký mini update, takže taký mini diel by z toho asi vyšiel. Ako ja mám potom v pláne časom točiť aj druhú sériu My Summer Car, ale najprv ešte musíme dotočiť tú prvú, no. Ja si potom asi na ferovku fakt budem musieť savey zálohovať z My Summer Car, pretože ako prísť o save, tak to je na porážku. Ja by som ho neprišiel, tak môžeme pokračovať, ale vtedy ja som on prišiel, no a to bol trošku prúser. Prečo sa neposlali na váhu, bol by si ju rozbil s takým návesom a nákladom, úplne no. Áno, úplne by som rozpučil tú váhu, keby som tam nadišiel na tú váhu s týmto nákladom, že pane, poďte na váhu, my vás odvážime, my tam len tak prídeme a zrazu len tá váha, že puk, úplne sa rozsype a že čo ste to nám spravili s váhou, že vy ste nám zničili váhu. A ja poviem, že no tak ja vám to zaplatiť nemôžem, to vy ste ma sem poslali, vy si to zaplatíte úplne. Random, najlepšie. Povedať úplne, že ja vám to platiť nebudem, to vy ste ma sem poslali, tak vy si to zaplatíte, vy ste zodpovední za to, že vám praskla váha, ja za to nemôžem. Tak povieme im, že však ste videli, akú obludu vezieme vzadu na návese, tak prečo ste nás sem vôbec posielali, no. Motor. Dobre, už sa chytil. Ono fakt niekedy strašne dlho trvá, kým sa ten motor chytí, no. Keď už je trošku poškodený, tak úplne on zhasne a do cloudu skús ho zálohovať. No to by možno šlo, že by som My Summer Car ako save zálohoval na cloud. Prípadne. A potom by som ho vždy z cloudu iba vytiahol. To by sa asi dalo, no. Andy, dúfam, že sa chytí a o minútu plamene z motora a Andy. A už sa chytil. Áno, presne tak, on pôjde, no. To, áno, začne šľahať plamene z motora a ja, že áno, už sa chytil, no. Presne tak, áno. Nie je slovo chytiť ako chytiť, no. Keď chytí, tak chytí plamene, no, úplne. Začne horieť ten ťahač. Tak, 374 mil ešte, no. A čo skoro by sme asi mali možno prechádzať už do Montany, pravdepodobne.
som zvedavý, lebo toto už mi to príde akési moc povedomé. No, teda povedomé, skôr už menej známe, ale ešte tú cestu máme objavenú, takže pravdepodobne toto ešte Montana nebude. Kde sa teraz nachádzame? Jaj, ešte sme ďaleko, ešte musíme ísť cez mesto Gillette a potom pôjdeme až na hranice. Takže ešte máme dobrý kus cesty pred sebou. Ja som sa, že už budeme čoskoro v Montane, ale ešte nie, no. Ešte chvíľu pôjdeme po tých cestách, čo poznáme. A tam bolo písané, že cesta uzatvorená. No, dobre, tak dole ani nepôjdem radšej. My aj tak máme ísť rovno, takže ideme rovno. O minútu Andy. Á, tu som sa prekotil vtedy a tu tiež a tam tiež a tam je tá skala, z ktorej som zletel a tam je ten pes, ktorého som zrazil. Už uschol, no presne tak. Áno, úplne pôjdeme, že no tuto som zletel zo skaly, tuto som úplne prevrátil ťahač, no úplne také pamiatkové miesta na našu eskapádu. Jaže, prečo ten ťahač je tak ticho? Sa mi to zdalo akési divné. A mne zhasol úplne motor. To, ľudia, zle som povedal, mne nezhasol motor. To len ťahač sa prepol do tichého režimu. Viete, ako máte na mobile tichý režim, tak ťahač si zvolil, že tichý režim. Úplne. Ako v turistickom autobuse. Napravo vidíte skalu, z ktorej Andy zletel a naproti nej je miesto, kde sa prekotil. Úplne no, presne tak, áno. Úplne, turistická vyhliadka Andyho Failov, no to by sa tak mohlo volať. Turistická vyhliadka Andyho Failov. No, tu napravo vidíte skalu, z ktorej zletel úplne známy youtuber AndyGamerSK a tu vidíte úplne rozmasakrovanú cestu, kde prevrátil celý ťahač. Úplne random, no. Také pamiatkové miesta. No, toto budeme odbočovať teraz, pretože tá cesta by nás viedla iba rovno, ale my máme ísť túto dolu. Tak. Pôjdeme tá dielto, okej. A to tam budeme iba kúsok v tom meste Montana, teda v štáte Montana, do nejakého toho mesta, pretože väčšinou ešte stále ideme po tých cestách, ktoré máme ešte preskúmané. Takže tam potom z toho mesta z Montany, kam to dovezieme, tak potom pôjdeme niekam do ďalších miest. Čože? Prečo ten ťahač tam ostal stáť, kámo? LOL. Necúvaj! Ty vole! Ty si... To je kretén! Prečo do mňa... On ide do mňa cúvať, ty vole! LOL. Čo to je za vodiča? Ja sa ho bojím normálne. Normálne do mňa na ferovku nacúval ako úplne. Andy stretol svoje dvojča, no. Jasne, ale ja nacúvam omylom. On to dovie, či urobil omylom alebo naschval. To je záhada, či to vôbec ten vodič ako nemal naplánované. Možno to naplánoval, že tam do mňa nacúva. Že mi zmasakruje ešte viacej môj ťahač. Dobre, povedzme, že som nevidel, že tam je červená. Zle bol vidieť ten semafor. Preto som dostal pokutu. Pán policajt, ja za to nemôžem. Ja som nevidel, že tam je červená. No tak. Vydrž, ťahač. Ešte musíš prejsť veľkú cestu. Tak, vydrž. Potom ťa opravím, keď budem mať peniaze. Čo neviem síce, že kedy bude, ale niekedy to bude, no. Tak, o rok, o dva. Alebo tak o 300 ročia ten ťahač vôbec bude mať nárok na opravu. No a keby sme zarobili nejaké peniaze potom aj za tie zákazky ďalšie, ktoré budeme voziť potom v Montane, tak by som časom potom kúpil aj ten Western Star 57X, pretože to je nový ťahač v rámci free updateu, ktorý pribudol do American Truck Simulatoru. Takže by sme si ho potom ukázali. A ten autobus môžem obehnúť. Oproti nič dúfajme, že nepôjde.
Tak, profesionálne obehnutie. Našťastie je výhoda, že náklad z externých preprav môže byť ľubovoľný v rámci tohto eventu, akorát musí byť dlhší viac ako 100 míl. A nesmú sa mesta v Montane opakovať, takže musíme potom vybrať mesta, v ktorých sme ešte neboli. Ale to myslím si, že zvládneme. Tých prvých 6 zásielok pôjde podľa mňa úplne ľahko, no. Pokiaľ úplne ten ťahač nevypovie službu, ale... To by sme mali možnosť zvládnuť. Tu je na druhej strane aj odpočívadlo dokonca. Paráda. Obiehaj môžeš, Andy, jasne. Ty obiehaj môžeš a oproti autobus, no. To bol vtedy riadny fail úplne. Oproti sa objavil ten autobus tedy. To bolo točne v Eurotracku, keď sme hrali mulťák, no. To bol riadny fail. Wow, toto slnko je pekné. Úplne taký západ slnka. Máme 8 hodín 12 minút večer. No už 14 minút, super, ten čas tu letí ako zbesilý. Teraz som ho naštartoval pred chvíľkou, prečo zase zlyhal, blbý motor. No tak, síce má právo na to, že ten motor môže zlyhať, ale nemal by to robiť, no. Ja ho prenaučím týmto zlozvykom. 1 hour later. Tak, tu máme dokonca aj reklamu na mlieko. Paráda. Ach, bože, ďalšia križovatka. No tak. To takýmto tempom sa tam v živote nedostanem. Do tej Montany. To tam pôjdem 5 rokov. Nokia pred 30 rokmi spadla na púšti. Mala 100% nabitú baterku a legenda hovorí, že tá Nokia má stále 99% baterky. Kamo, za čo mi dali pokutu? No dobre, aj za červenú, to sa ten ťahač trošku posunul a tí policajti rovno akože... Pozri na neho, on sa posunul za čiaru. Dobre, rovno ho skasírujeme. Úplne využili situáciu. To sú teda úžasní policajti, toto fakt. Viete, čo mi môžete, páni policajti? Fakt, super. Super, ešte rýchlosť. Pekne. Tí policajti fakt nemajú čo robiť. Dobre, motor si povedal, že akorát zastaví tesne pred červenou. Výborne, to bolo úplne vyrátané, profesionálne vyrátané. To stihnem. Tak, hovorím, že to stihnem. No, teraz uvidíme do toho kopca, aký to bude fail, či sa vôbec ten ťahač rozbehne, alebo sa niekde úplne zasekne a skončili sme. Ale možno by mohol ešte vyjsť ten kopec, no, vyjde ho v pohode. A po ATS nedáme ETS 2 konvoj smer Hanover, no mohli by sme aj to prípadne. To by ako nebolo špatné. To by sa dalo celkom. Andy sa dostal do mínusu pred 2 rokmi a legenda hovorí, že ešte doteraz ešte nemá splatené ani 1% pôžičky. No, v Eurotracku máme splatené všetko, ale v American Truck Simulatore, no, tam je to pravda, tam, no, tak možno nejaké 1% pôžičky splatené už je, ale stále máme dlhy, no. Čo nie je úplne optimálne riešenie, keď chceme rozvinúť kamionovú dopravnú firmu. No tak. Dobre, neblbni. Ja už chcem konečne tu vidieť konečne inú hru, v ktorej sa nejazdí na ťaháčoch alebo na autách. Úplne no. Môžeme dať niekedy Battlefield 4, no. To tam... Ako je tam šťastí jazdenie na autách, ale to je fakt iba malá čiastka. Alebo na tanku prípadne, ale... Zvyšok je normálne ako akčná strieľačka. Môžeme keď tak niekedy dať kľudne aj Battlefield 4, pretože tam má ozaj veľmi peknú grafiku. No počkaj, to už sme kde? To už nie sme náhodou v Montane. Ešte nie, akorát ešte kúsok a pôjdeme do Montany, dobre. Takže ešte nie sme v Montane, ale čo skoro už budeme. Sice Montanu teraz uvidíme úplne len v takej tme, ale potom pri ďalšej zákazke uvidíme ju aj cez deň.
GTA 5 asi nemáš nainštalované, že mal som ho kedysi, ale môžem ho nainštalovať niekedy, že by sme dali tak GTAčko a vyskúšali by sme prípadne potom na konci tú inú smrť. My sme tuším zabili tých troch týpkov, ale mohli by sme napríklad zabiť, počkaj, alebo my sme zabili Michaela tuším, sa mi zdá, že Michaela nie, mám taký pocit, no. A tam máme na výber tri možnosti potom pri koncovom príbehu. Ale môžeme to niekedy dať GTAčko. A niekedy v zime by sme mohli dať aj mulťák, pretože v mulťáku tam potom je rovno aj sneh a dá sa tam celkom dobre vyblbnúť. V online je sneh iba 2 dní a neviem kedy. No sa mi zdá, či to nie je nejak akurát, jak sú Vianoce, 23, 24 alebo 25, neviem. Nejak tak, tuším. Neviem, či 24, 25 sa mi zdá. 22 alebo 23, no. Asi tak nejak, pravdepodobne. Môžem zapnúť aj diaľkové teraz. Kým nepôjde niečo oproti. Počkaj, už nesme v Montane. Za chvíľku by sme tu už mali byť, že? Áno. Toto máme milník 59, takže toto keď prekročíme tento milník, tak už potom sme v Montane v DLCčku. Tak, momentálne už sa nachádzame v Montane. Sme prekročili milník. Dokonca tu máme aj nejaké odpočívadlo. Viete čo, ja to zastavím. Sice neviem, kde sa tu môže stať. Dobre. Ale nech vidíme Montanu cez deň. Tak, yes. To nám stálo za to. OK, môžeme vyraziť. Tak ľudia, nachádzame sa práve v Montane, Montana DLC, áno, toto je ono, takže toto už je nová cesta. Tu máme také rozsiahle odpočívadlo, na ktorom sme prespali. No a teraz ideme akurát pekne preskúmavať už nové DLCčko Montanu. A my to máme zrovna namierené do mesta Miles City. Paráda. Ale ako vidíte, pozrite sa. Montana DLC. Vyzerá to zaujímavo, no toto je ešte len začiatok. Uvidíme, keď sa dostaneme trošku viacej do stredu Montany, ako to tam bude vyzerať. Nie. Random tam niekto vyhodil pneumatiku. Wow. Ale je toto pekné, no. Zatiaľ je to také púštnejšie, ale uvidíme, keď sa priblížime trošku viacej do tých miest. Mali by to byť aj nejaké hory. Samozrejme, potom vám tu ukážem tuto v jednej časti, počkať, nie rýchle cestovanie, ale v mape. Tak, tuto mapa sveta, no a toto, ako máme Thompson Falls, tak tuto niekde by mala byť skrytá cesta, aj z tohto smeru, aj z tohto smeru. No a je to označované ako cesta smrti. Je to najnebezpečnejšia cesta v American Truck Simulator v DLCčku Montana. Takže tam sa niekedy určite pôjdeme pozrieť, ale my teraz máme namierené akurát do Miles City. Takže som na to naozaj zvedavý, ako to tam bude vypadať. Hlavné mesto, tuto máme Helenu pre Montanu, takže tam potom niekedy tiež môžeme ísť, prípadne si tam časom môžeme kúpiť garáž. A my teraz ale smerujeme smer Miles City. Takže prvú zákazku budeme mať dokončenú, prvú z 12. Wow, ale je to tu fakt nádherné. No akurát toto ešte tento odbočí, výborne, tak. Pekne som sa tam zmestil, nič som nepoškodil, všetko je OK. Ale mulťák by som dneska nedal, nechcem spraviť to, že sa mulťáky budú oznamovať, aby každý vedel. Alebo hen tak to je také, že pozrie a single a tak to nič a o chvíľu mulťák a sa z toho stane, no. Ja viem, no musíme to potom častejšie trošku oznamovať tie mulťáky, aby to bolo tam lepšie aj zosúladené. Dobre, choďte skontrolovať vozidlo na váhu. OK. Počkať, ako LOL to na túto váhu mám ísť kontrolovať? To ti šíbe. Zastav na váhe, kámo. To musím ísť sem. Normálne ako toto musím ísť na váhu a potom sa tam otočiť, no pekne. Super. Šikana. To je šikana jak svinia toto.
pokuta za prevádzkovanie poškodeného vozidla. Ja som ho nepoškodil, to niekto mi dal úplne klince pod kolesa, úplne mi rozbil ťahač, ja za to nemôžem, pán policajt, prečo ste mi dali pokutu? Tu máme aj nejakú Tatrovku, alebo nejaký respektíve nákladiak s damperovým návesom. Ale my pokračujeme ďalej, no. Toto. Pokračujeme v Montane, takže áno ľudia, toto je Montana DLC, vyzerá to nádherne. Ako čím dál sa dostávame hlbšie, tak týmto je krajšie, wow. Nádhera. Prečo tam mám to, že tú obálku, to zase bude nejaký mail úplne random, že zase mi chcú zhabať majetok alebo niečo. Ale to by nemalo byť do majetku, pretože my práve sme teraz v pluse. Tak neviem ohľadom čoho sa to týka. No to uvidíme. Motor zlyhal, ale... Kamo, kadiaľ mám ísť, ty vole? Lol, dobre, tadiaľ to. Naskoč. Tak sa, však sa mi to zdalo tam nejaké si divné na tej križovatke, ale dobre, mám ísť tadiaľ to, OK. By som úplne random zle odbočil niekde a potom cúvať s týmto návesom, to by som nechcel. Ani náhodou. Takže dobre, že som to zbadal na poslednú chvíľu. Pretože viete, keď vám úplne napíše, že zlyháva motor na tej navigačke, tak ono vám preruší navigačku a nezobrazí vám, kam máte odbočiť. No to je veľký prúser. Ale my sme to vychytali, my sme úplne odbočili správne. O minútu. Aha, cigán sere na krajnici. Takže ľudia, toto je Montana DLC. No pekne. Áno, fakt pekné DLCčko, no keby tam cigáň sral na diaľnici. Na krajnici teda, lol, že na diaľnici. No mohol by aj na diaľnici srať, ale neviem, či by vôbec ako sa dožil toho, že by sa tam vysral. Lol. By ho tam prešiel nejaký nákladiak, alebo auto. Alebo teprve ešte od strachu na tej diaľnici by sa ešte rýchlejšie posral, no. Aj to je jedna z možností. Keď máš depresie a život ti nejde, lahni si na diaľnicu, tam táto prejde, no presne úplne. Tam táto prejde doslova, no úplne. Kamión tam prejde, osobák, dodávka a všetko možné. A neviem, či sa mi to zdá, alebo to jazdia aj iné NPCčka možno, tie autá trošku. Tu máme nejaké domčeky. Nejaká farma. Poľnohospodárstvo. Ja som zvedavý, ako hovorím, keď sa dostaneme trošku viacej do tej Montany, ako to bude vyzerať práve tam. Pokiaľ sa tam vôbec dostaneme pri tomto motore. To je taký malý detail. Ale možno to ešte zvládneme. Uvidíme. Ako... Pokiaľ zarobíme dobre, tak by som chcel dať trošku opraviť ten ťahač. Pretože ten ťahač úplne chudák, on zlyháva. Na plnej čiare. Trošku by ho to chcelo opraviť. Minimum. Wow, tam bola nejaká cesta, ale tam asi sa nedalo ísť, neviem. Úplne že random nejaká skrytá cesta. Ty vole, tam nebola asi skrytá cesta, čo? Neviem, lebo ja mám teraz vypnuté tie roadblockers, tuším. Sa mi zdá, že ich mám vypnuté, že... A máme nový mail, super. Splatka úveru, čože? 16 tisíc? Lol. Tak toto som fakt nečakal. Sme v mínuse 16 tisíc. Ups. To je iba pomlčka, to nie je mínus, ľudia. To je iba pomlčka. Nič sa nedeje, ideme ďalej. Počkaj, ja mám tie roadblockers vypnuté, pretože... Takto neviem, či tam je skrytá cesta, alebo či tam je proste... Ako za terasa. Ale to by nás zase povedalo, že tam je skrytá cesta práve, že? Len čeknem, či to mám vypnuté. No jasne, ja to mám vypnuté, no. Tak ja si ich zapnem. Pretože takto neviem, čo je reálne a čo nie. No dobré, už iba nejakých 9 mil a budeme v cieli. Už iba 8. O, tam sú dva kruháče po sebe. Pane bože, to už vyzerá ako... tuším Road to the Black Sea, alebo ktoré to bolo, alebo Iberia, v Iberii, no tam boli toľké kruháče, to už je jak Iberia v Eurotracku podobné. Super kruháč. Jeden. A toto zároveň za chvíľku bude rovno druhý.
To je jak americká Iberia, no. Americká Iberia v americkom ťahači, no. Tu je aj čerpačka, ale asi sa nedá použiť, alebo dá, ale niekde úplne vzadu random je ten stojan. No a my už sme v meste Miles City. Super, tu je znova reklama na burgery. Banka. No, ideme vykradnúť banku, tam zastavím s ťahačom, zablokujem východy. A ideme vykradnúť banku, aby sme si zlepšili finančnú situáciu. Tak. Dobre, zastavíme a počkáme. Dobre, môžeme už ísť. To našťastie netrvalo extrémne dlho. Alebo keď máš tlaky a vysera sa ti nejde, stupni si na diálnicu, tam to z teba vyjde. Ježiš Maria. Ej, úplne no, od strachu sa človek poserie. Tak, a sme tu, no. Pekné mestečko celkom, zaujímavý strom. Lol, prečo je ten strom fialový, alebo aký? Ostatné sú zelené. Ty vole, brzdi. Dobre. Odbočka sem. Tak. Profik za volantom. Dobre, ja to preskočím. Som sa tam zasekol. Excelentne, yes. Nová úroveň, paráda. Dobre, dáme si cenný náklad, môže byť. Výborne. Prvá zákazka splnená. Tak, ja zoberiem exterku. A z mesta Miles City niečo také kratšie, aby sme viezli. To je naspäť, ja chcem po montáne niečo. To je moc dlhé, niečo také kratšie, počkať, to je ešte dlhšie, ty vole. Prečo je to ešte dlhšie? To je kratunke, 59 mil, 59, ja potrebujem vyše 100 mil. 73, 198, ale to je naspäť, ja chcem po montane, lol. 500, to je moc, 447. A z Miles City do Levistownu, no to by mohlo byť. Kľudne ako 194 mil auta by sme viezli, no. To môže byť. Dobre, začať zákazku. Dobre, jednu milu je to od nás. Pekne, tak ja sa to skúsim otočiť. Ajajaj, prevodovečka, to si tie zvuky nevšímajte, to sú prírodné zvuky prevodovky. Auta vezieš na začiatku, ale na konci sú to vraky. No, to asi bude najviac pravdepodobná situácia, ktorá nastane, že dobrý deň, my sme vám tu zverili auta a prídeme do cieľovej firmy. Dobrý deň, ja som vám doviezol vrak. Ideálne. Na začiatku nám povedia, že nám zverili auta a ja potom len v cieľovej firme, že no tak som vám doviezol tie vraky, čo ste chceli. Úplne najlepšie, no. To je teda prístup šoféra. Riadny, za 100 bodov. Tak, tu máme dokonca aj opravovňu. Ja tam skočím trošku. Opraví ťahač. Tak to je OK, opravili sme kompletne ťahač. Máme funglovku ťahač, wow. Tak to sa oplatilo, no. A ja rovno ešte skočím aj natankovať, pretože to palivo úplne, no, nech nejdeme na doraz. Za chvíľu 50% poškodenie. Prečo? To sa nestane, žiadne 50% poškodenie nebude. Nestrašte ma. Nič také sa nesmie stať. Tak. Stále okolo tej banky ideme, no. To je nápoveda k tomu, že ju mám vykradnúť, určite. Keď stále okolo nej krúžime, tak random nás zatvoria do basy, že dôvod, prečo nás zatvorili do basy, krúžili sme stále okolo banky, no. Že si mysleli, že sme zlodeji. Tak, toto by mal byť niekde náš náves. Tak, presne tu.
zadu. Tak, na šupu. Zatiahnuť. Akurát by to potom niekde chcelo spraviť peknú fotku. Aby sme odfotili krásnu Montanu. Uvidíme, čo ešte natrafíme po ceste ako krajinu, kde spravíme nejakú úžasnú fotku. Nie, vôbec poznáme ťa, no. 50% poškodenie, samozrejme. To neprichádza do úvahy. Však práve, pretože ma poznáte, no. Maximálne tak 100% poškodenie. Presne tak. Počkaj, ja to tu cvaknem takto úplne. Tu bude ideálna fotka. Prípadne potom ešte môžeme aj inde cvaknúť nejakú fotečku. Ale toto sa to úplne krásne hodí. Tak. Ale u mňa na konvoji to tam ako nič, pekne. Hannah Montana je pekná, tak si spravuje jej foto, no úplne no. Namiesto Montana, že je to Hannah Montana. Dobre, to je len upozorňovacie svetlo, akože máme dať pozor, či niečo nejde, určite tam nič nešlo. Wow, ale toto je to ešte krajšie. Lol. Ja toto cvaknem. Toto je to ešte krajšie, wow. To mesto úplne... Nádhera. No tak, semafor. Pustí ma. Dobre. Konečne sa tam rozsvietila zelená. Vyskúšame, či doprava môžeme ísť na červenú. No, tuto nám to pokutu nedalo, tak ja neviem, prečo to vtedy tam zblblo. Asi fakt nezaregistrovalo, že som mal blinker. Zrejme. A tu je garáž dokonca, ale nemám toľko peňazí, takže na garáž môžem zabudnúť. Som chcel, že kúpim garáž, ale to neprichádza úplne teraz do úvahy. A so 6000 vo vačku, no. Tak, ideme. Tam bol šerif, tuším. Neviem, čo to bolo za auto, ale vyzeralo to ako auto šerifa. Prečo každá garáž v každom štáte väčšinou vždy končí pri kolajniciach? To úplne ako random chcú, aby ma nabral nejaký vlak. Asi no, pretože vždy každú garáž, čo máme, aj neviem, či niekde Flagstaff, alebo kde máme nejakú garáž kúpenú, tak blízko pri tej garáži je železničná trať. To ako random, oni asi tak naschvál stavajú ti garáže, aby ma sejmul vlak. Určite, to majú nám na nachystanú pascu. No ešte 160 mil a za chvíľku budeme mať ďalší náklad dovezený do cieľa. Výhoda je, že tie mesta si nejak nemusím značiť, pretože keď preskúmavame teraz Montanu, tak to znamená, že tie mesta ešte máme neobjavené. A prakticky všetky mesta, okrem toho hlavného mesta, sa nám ešte len budú označovať, čo znamená, že... Pomaly aj viem, že do ktorého mesta som to viezol a do ktorého nie. Aspoň si tak myslím. Keď sa pozrieme aj na mapu, no my ideme z Miles City do Lewistonu. Takže výborne, a toto mesto tým pádom ešte nemáme objavené a po ceste nemáme našťastie ďalšie druhé mesto, takže toto bude ako ďalšie druhé mestečko, ktoré máme preskúmať. A zároveň sa nám to pripočíta k eventu. Pre dnešný diel z American Truck Simulator by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno ďalších zaujímavých vecí a noviniek. No a taktiež môžete čekovať aj Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne novinky a zaujímavosti. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.
castles in the sky as we fly.